Level 6. Takže v prvom rade by som si vyhodil toto miesto a toto miesto, pretože pri obidvoch sú z oboch strán dvaja ľudia. Ďalej by som sa zameral na polky, táto polka má 5 ľudí, táto polka má 4 ľudí, čo znamená, že tieto dve miesta by som si vyhodil. A pri tomto mieste sú tu dvaja ľudia a voľné. Pri tomto mieste je tu voľné a iba jeden človek, pretože tu je voľno, čo znamená, že sem by som nešiel a toto je správna odpoveď. Level 7, tu by som asi rovno vyhodil toto miesto, pretože tu je to veľmi nahromadené, tu je 5 ľudí vedľa seba. Ďalej by som sa zameral na to, že pri tomto mieste sú tu 3 ľudia a 2 ľudia, a pri tomto mieste sú tu 2 ľudia a 2 ľudia. Čiže 4 proti 5, takže toto je správna odpoveď. Level 8, tu by som rovno vyhodil toto miesto, lebo tu je celkom plnká. A potom z týchto troch, akože každé má 2 ľudí po boku, ale podľa mňa najlepšie bude toto miesto, pretože síce má 2 ľudí ako všetky ostatné, ale za týmito 2 ľuďmi už není nikto. Čo znamená, že je to lepšie, pretože títo tu zažívajú mega plnky po bokoch aj toto, takže toto nie je ani toto.